Čo je šťastie a ako ho dosiahnuť? Snaď všetci vedia, čo je šťastie. Snaď každý človek zažil ten pocit šťastia. No veľmi málo ľudí vie, čo je pravé a trvalé šťastie. V čom spočíva šťastný život? V peniazoch? V láske? V zdraví? Dočasné šťastie. Ak si kúpim napríklad auto, môže ma to spraviť šťastným. Ale zo šťastia sa stáva nešťastie, keď sa auto pokazí. A tak je to so všetkým šťastím v hmotnom svete. Je veľmi prchavé, je dočasné. Aj šťastie vo vzťahoch je iluzórne. Môžem byť s partnerom šťastný, no jedného dňa sa môžeme rozísť a namiesto šťastia je tu zrazu utrpenie. Môžeme milovať nejakého človeka a môžeme s ním byť šťastný, no v hmotnom svete je nástraha menom smrť. Smrťou milovaného človeka môže naše šťastie rázom pominúť a svet stáva sa z neho utrpenie. Týmto nechcem povedať, že dočasné šťastie je nejako zlé, len chcem ilustrovať jeho pominuteľnosť. Dočasné šťastie je v hmotnom svete potrebné a môže umocniť naše trvalé šťastie. Čo je teda trvalé šťastie? Trvalé šťastie nenájdeme v externých zdrojoch. Nenájdeme ho v peniazoch, veciach ani vo vzťahoch. Skutočné a trvalé šťastie môžeme nájsť len v sebe. Len my ho môžeme nájsť a udržiavať. Nikto iný. Hľadanie šťastia sa môže častokrát zdať ako hľadanie ihly v kope sena. To preto, lebo ľudia nevedia, kde majú šťastie hľadať a hľadajú ho mimo seba. Skutočné šťastie môžeme pocítiť tu a teraz. Nie v minulosti, ani v budúcnosti. Skutočné šťastie nepotrebuje externé zdroje potešenia, nepotrebuje peniaze, veci ani ľudí, aby sa prejavilo. Skutočné šťastie je vnútorný stav. A môže byť pociťované nezávisle na tom, či je človek bohatý alebo chudobný, či má partnera alebo nemá, či prší, či sneží alebo svieti slnko. Externé šťastie môže toto trvalé šťastie znásobiť. Ak mi príde do cesty partner snov, budem s ním šťastnejší ako sám. To je jasné. Ak by sme sa rozišli, hladina šťastia klesne, ale šťastie nezmizne. Nenahradí ho utrpenie. Je to ako s plynovým horákom. Predstav si, že máš nekonečne veľa plynu a tvoje šťastie je plameň plynového horáka. Ak nájdeš trvalé šťastie, tento horák sa zapálí s nastaveným malým plameňom. Ak nájdeš nejaké externé potešenie, tento plameň sa zväčší. Ak to potešenie stratíš, plameň sa zmenší na svoju pôvodnú úroveň, ale nezhasne. Ak by si nebol vnútorne šťastný, tento plameň by zhasol a musel by si trpieť. Ako nájsť trvalé šťastie? Ak chceš nájsť skutočné šťastie, musíš očistiť svoju myseľ a srdce. Treba sa zbaviť všetkého negatívneho a pochopiť zákony života a vesmíru. Život je jedna veľká symfónia a my sa môžeme stať jej dirigentom. Cesta k trvalému šťastiu môže byť trnitá. Už teraz sa vám môže zdať, že dostávate od života viac kopancov ako pohľadení a možno sa vám nebude chcieť vydať na túto trnitú cestu. Lenže ak túto cestu prejdete, čaká vás pohľad na krásnu záhradu, o ktorú sa budete starať. Budete zalievať záhony šťastia. Takže pracuj s negatívnymi myšlienkami. Musíš začať pracovať s negatívnymi myšlienkami a emóciami. Ak sa hneváš, pýtaj sa, prečo sa hnevám? Kde sa vo mne tento hnev vzal? Dala by sa situácia riešiť aj inak ako hnevom? Negatívne myšlienky a emócie bránia k prežitiu skutočného šťastia. Nepotláčaj tieto emócie. Pracuj s nimi. S každou jednou emóciou musíš pracovať ako so svojim dieťaťom. Každú jednu emóciu spracuj, analyzuj a vyhodnoť. Začni žiť vedome. Veľa ľudí žije nevedome a myšlienky si preto nevyberá. Emócie ovládajú ľudí a nie ľudia emócie. Ľudia tak nemajú úplnú kontrolu nad svojim životom. Tým, že začneš s myšlienkami a emóciami vedome pracovať, tým sa naučíš ovládať svoje myšlienky a emócie. Keď ovládneš hnev, strach a všetky svoje negatívne pocity, vtedy môžeš povedať, som sám sebe pánom. Prestaň jesť meso. Mne k pociteniu trvalého šťastia pomohlo vynechanie mesa z jedálničku. Meso nesie v sebe informáciu utrpenia a tým, akým do seba dostávaš toto utrpenie, len ťažko nájdeš skutočné šťastie.
Strava má veľký dopad na fyzické aj psychické zdravie človeka. Môžem to potvrdiť z osobnej skúsenosti. Po pol roku nejedenia mäsa som dokázal pocítiť a pochopiť bezpodmienečnú lásku. Ak by som jedol mäso, myslím, že by to nebolo možné. Nemusíš prestať jesť mäso zo dňa na deň. Môžeš obmedzovať príjem mäsa a postupne zistíš, že mäso vôbec nepotrebuješ k životu. Zistíš, že nemusíš podporovať veľkochovy, kde sa zvieratá umelo rozmnožujú a chovajú len na mäso. Zistíš, že nemusíš podporovať bitunky, kde je koncentrácia utrpenia zvierat tak hustá, že by sa dala krájať. Navštív prírodu. V prírode načerpáš pozitívnu energiu, ktorej v meste moc nie je. Keď sa ti aspoň raz za týždeň podarí na pár hodín vybehnúť do prírody, máš z polovice vyhrané. Prechádzky v prírode o samote sú očisťujúce a môžu ti veľmi pomôcť. Mne pomohli. Medituj. Meditácia je veľmi dôležitá, aby si mohol spoznať samého seba a následne zistiť aj iné zaujímavé veci. Ako na meditáciu sa dozvieš v článku Čo mi dala meditácia? Nájdeš link pod videom. Študuj duchovno. Je dosť možné, že na to, aby si objavil svoje vnútorné šťastie, musíš sa dozvedieť viac o duchovnom svete. Duchovný svet je svet neobmedzených možností a teda neobmedzeného šťastia. Vyskúšaj moju príručku Duchovná pre čerstvo prebudených. Tiež ju nájdeš pod videom. Ak očistíš svoju myseľ a srdce a ak nájdeš a spoznáš svoje ja, spoznáš, čo je skutočné šťastie. Rovnako ako so šťastím je to aj s láskou. Láska a šťastie idú so sebou ruka v ruke. No o tom, ale na budúce. Ahoj. Buď šťastný.